Tekashi, ktorý začal svoju rapovú kariéru na Slovensku a postupne sa vypracoval na svetovú hviezdu, momentálne rieši nepríjemné problémy. Jeho autá sú odťahované daňovým úradom, pričom zdroje tvrdia, že má dlhy vo výške viac ako 20 miliónov dolárov. Vrátenie týchto peňazí sa momentálne zdá byť veľmi nepravdepodobné, pretože jeho najnovší album bol obrovský prepadák a väčšina ľudí ani nevie, že vydal niečo nové. Porovnajme to s rokmi 2017-2018, keď bol 6ix9ine na vrchole. Jeho jedinečný hudobný štýl získaval stovky miliónov zhliadnutí, čo viedlo k podpisu zmluvy s veľkým hudobným vydavateľstvom, o ktorej 6ix9ine napísal. Teraz predávam svoj život iluminátom za 7,5 milióna dolárov. Život je úžasný. Len o 4 mesiace neskôr získal zmluvu na vlastné slúchadlá v hodnote 4,9 milióna dolárov a taktiež dostal 6-cifernú sumu len za to, že v jednom zo svojich videoklipov propagoval značku Fashion Nova. No už predtým sa 6ix9ine na Instagrame chválil. Tento rok som zarobil $1 000 000 a kúpil som si za to falošné Rolexy. O rok neskôr však vraj rovnakú sumu daroval Sí. Les quiero dar $20,000 a ustedes. Okay. Y se lo reparten con los amigos. Okay. 6ix9ine zároveň pridával množstvo videí, v ktorých sa chválil obrovskými balíkmi peňazí a zbierkou šperkov v hodnote $500,000. Tekashi taktiež míňal obrovské peniaze na osobnú ochranku. Počas tejto doby však podpísal ďalšiu multimiliónovú zmluvu s hudobným vydavateľstvom, čím dokázal, že mu hudba stále prinášala peniaze. Prvý Tekashiho album Dummy Boy predal viac ako 1 000 000 kópií, čím mu pravdepodobne zarobil okolo $10 miliónov. Avšak celý album hlúpo využil na repovanie o páchaní zločinov. Napríklad v skladbe Billy hrdo vyhlásil: "Vypadni odo mňa, kým ťa nezabijem. Celý tím plný zabijakov a ja som jeden z nich." 6ix9ine neskôr priznal: Everything I was rapping about was really happening. Podobné vyhlásenia mu však rozhodne nepomohli v ďalšej kapitole jeho života. Článku z roku 2018 s názvom Rapper 6ix9ine čelí väzeniu ako sexuálny delikvent sa vysvetľuje, že pôvodne v októbri 2015 priznal vinu za zverejnenie videa so sexuálnym obsahom, v ktorom bolo vidno 13-ročné dievča. V tom čase mal 6ix9ine 18 rokov. Toto nebol ani zďaleka jeho jediný problém so zákonom, keďže bol odvtedy niekoľkokrát zatknutý. V máji 2018 bol obvinený zo škrtenia 16-ročného chlapca v nákupnom centre. Ešte v tom istom mesiaci bol opäť zatknutý za jazdu bez vodičského preukazu, napadnutie policajta a marenie práce verejných orgánov. Súd k nemu nebol zmierlivý, keďže aktívne využíval sociálne siete na podporu násilia a gangov. Aj keď zaplatil svoju kauciu vo výške $155,000, problémy sa tým neskončili. Po viacerých incidentoch spojených s lúpežami a streľbou čelil 6ix9ine minimálne 47 rokom väzenia. I got federal agents sitting in front of my house. 1, 2, 3, 4, 5, 6 cars. One thing I fear in life. No, two things. I'm not gonna. I fear God and I fear the FBI. Namiesto toho, aby si odsedel 10 ročia vo väzení, 6ix9ine súhlasil, že bude svedčiť proti 12 spoluobžalovaným. Vďaka jeho spolupráci mu bol trest znížený iba na 2 roky, avšak za cenu úplného zničenia jeho reputácie. 6ix9inovo donášanie sa stalo internetovým mémem a ľudia si z neho začali robiť posmešky a vtipy, že je pripravený povedať čokoľvek, len aby dostal miernejší trest, ale taktiež z jeho vzhľadu. Predstav si, že stráviš 7 rokov na vysokej škole, aby si sa stal právnikom, a tvoj klient sa objaví na súde takto. Navyše, jeho súdny proces ho tiež stál mnoho financií. Na prekvapenie, pobyt vo väzení ho spravil ešte populárnejším. Kým bol za mrežami, podpísal zmluvu na $10 miliónov a tvrdil, že keď sa dostal von, bol o $20 miliónov bohatší. Oslávil to nákupom flotily luxusných aut, King New York's home, man. All these shit you bought, man. Y'all rent. We on rent, man. All the shit mine, man. You hear it? Quarantine, man. This is how quarantine, man. I'm on house arrest, so come on, let's go. You see the vibes? Big body shit, man. Takisto utratil $300,000 za náhrdelník v tvare žraloka a reťaz za $1 000 000.
V ďalšom príspevku sa chválil, že mal vypredanú show pre 15 000 ľudí v Istambule, za ktorú zarobil $500,000 za 40 minút. A svoje zárobky ukazoval vo videách, ako napríklad toto. Po celý tento čas si jeho hudba stále viedla veľmi dobre. Jeho track Guba, vydaný mesiac po jeho prepustení z väzenia, získal 45 miliónov zhliadnutí za prvých 24 hodín, čím sa stal najsledovanejším hip-hopovým videom za prvých 24 hodín v histórii YouTube. Následne 6ix9ine prekonal aj rekord v počte divákov na živom vysielaní na Instagrame, keď mal najviac divákov v histórii. Ľudia hovorili, že keď vyjde z väzenia, tak bude irelevantný, ale 6ix9ine bol číslo 1 na Apple Music a prekonával jeden rekord za druhým. O mesiac neskôr vydal track Trolls, ktorý opäť získal 45 miliónov zhliadnutí za 24 hodín a debutoval na prvom mieste v rebríčku Billboard. 6ix9ine si užíval svoj úspech po prepustení z väzenia. Ako sa však ukázalo, toto bol jeho vrchol. Guba a Trolls sa stali súčasťou albumu Fatal Tales, ktorý však nemal veľký úspech. Napriek veľkému hypu mal album slabý debut v rebríčkoch a predalo sa len 55 000 kópií, čo bol 6ix9ine najhoršie hodnotený projekt vôbec. Rivali 6ix9ine sa smiali z neúspechu albumu, čo bolo obzvlášť trápne, keďže 6ix9ine predtým povedal: Men lie, women lie, numbers don't. Ani počet poslucháčov na jednu skladbu neklamal, pričom odborníci označili album za finančnú katastrofu. Čísla rozhodne neboli dostatočné na umelca, ktorý všade chodí s 10 bodyguardmi. Album dostával v recenziách mizerné skóre a kritika sa valila z každej strany. Namiesto toho, aby sa sústredil na tvorbu kvalitnej hudby, 6ix9ine sa zdal byť viac zameraný na slávu na sociálnych sieťach. Začal tráviť čas s youtuberom a influencerom Steve Will Do It, ktorý dal 6ix9inovi príležitosť zarobiť si extra peniaze. Steve spolupracoval s platformou Rumble a získal pre 6ix9ine na kontrakt na streamovanie, ktorý mu priniesol $2 milióny len za to, že mal streamovať 1 hodinu týždeň. Ak by však 6ix9ine nesplnil podmienky zmluvy, Steve by musel zaplatiť Rumble $2 milióny späť z vlastného vrecka. No 6ix9ine si vzal peniaze a potom streamoval iba 4 krát a vykašľal sa na to. Steve prezradil. Right, so I got him a deal, right? To play video games with Rumble once a week for an hour. Damn. $2 million up front and just doesn't do it. Steve ďalej prezradil, že 6ix9ine v tom čase nemal žiadne peniaze a potreboval ich na nakupovanie značkových handier pre všetky jeho priateľky. Steve potom v podcaste prezradil, že okrem $2 miliónov, ktoré dlhoval jemu, mal 6ix9ine aj ďalšie dlhy. $10 miliónov daňovému úradu, $9,8 milióna striptérke, ktorú udrel fľašou, $600,000 na hypotéke a $60,000 stavebnej firme. Okrem svojich predchádzajúcich dlhov dostal 6ix9ine príkaz zaplatiť $1 milión ako náhradu škody za lúpež, hoci reagoval slovami: momentálne toľko peňazí nemám. Keď sudca spomenul toto video, 6ix9ine povedal, že išlo o rekvizitné peniaze. Na povrch však vyšli informácie, že ani právnici, ktorí ho zastupovali, nedostávali zaplatené. 6ix9ine si však nemohol dovoliť zaplatiť ani svoj účet za kreditnú kartu a nie to ešte dane, čo viedlo k tomu, že mu daňový úrad prišiel domov a zabavil niektoré z jeho aut. Očividne vo finančných problémoch 6ix9ine vydal ďalší album, hoci ak si nepamätáš na žiadny rozruch okolo albumu, je to preto, že jednoducho žiadny nebol. Kým jeho 2 predchádzajúce projekty zaznamenali aspoň určitý komerčný úspech, Leyenda Viva sa neumiestnila v rebríčkoch v žiadnej krajine. Na stránke Rate My Music získal hodnotenie nižšie ako 1 z 5 hviezdičiek a iba s pár miliónmi prehratí na skladbu nebolo prekvapením, že ho mnohí označili za jeden z najnudnejších albumov, aké kedy počuli. O 6 mesiacov neskôr vydal album Black Bolt, ktorý sa zdal byť ešte menej úspešný, s výnimkou jedného hitu s reperom Kodakom Blackom. Zjavne z čírej zúfalosti 6ix9ine začal propagovať krypto. I just released the dummy coin. I'll put the link right here for the first 2,000 holders who buy into the dummy coin. You will be selected to do a meet and greet here in Romania. Potom však dostal šancu na záchranu. Tekashi 6ix9ine podpísal novú zmluvu s hudobným vydavateľstvom v hodnote $6 miliónov. V zmluve sa vysvetľovalo: Tekashi dostane $1 milión za album, ktorý bude obsahovať 10 skladieb a za každý koncert nadchádzajúceho turné zarobí $250,000. To všetko by mohlo Tekashimu vyniesť viac ako $6 miliónov, no malo to jednu hlavnú podmienku.
nesmie byť zatknutý. No neuplynul ani 1 mesiac a 6ix9ine sa vrátil späť do väzenia za porušenie podmienky zo svojho pôvodného trestu.